Želám vám všetkým peknú nedeľu. Včera večer sa nám v pokoji a bez mediálneho hašterenia podarilo dohodnúť definitívnu verziu programového vyhlásenia vlády. Oceňujem konštruktívny prístup koaličných partnerov. V takomto duchu sa niesla aj prvá koaličná rada, ktorá bola v piatok a ktorá prijala celý rad zásadných rozhodnutí. Postupne budete vidieť ich realizáciu. Podľa ústavy musí vláda do 30 dní od menovania predložiť Národnej rade svoj program a požiadať ju o vyslovenie dôvery. Opäť sme ušetrili pár pekných dní a s potešením môžem oznámiť, že vláda oficiálne schváli svoj program zajtra ráno o 10. hodine, ihneď ho doručíme do Národnej rady a tá môže v podstate rokovať už od utorka, ale to je na predsedovi parlamentu, kedy parlament zvolá. Vážení priatelia, osobne som zodpovedal za zostavenie vládneho programu. Preto som si dovolil navrhnúť aj jeho názov. Lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť na Slovensku. Bez toho, aby som teraz vymenoval stovky navrhnutých opatrení a postojov, stačí, ak zhrniem želanie novej vlády do jedného jediného cieľa. Chceme, aby keď tejto novej vláde bude v roku 2027 končiť mandát, aby ste mohli bez zaváhania skonštatovať, máme sa lepšie ako v roku 2023. Máme väčší kľud a cítime sa bezpečnejšie ako v roku 2023. Nebudem sa na tomto mieste sťažovať, z akej hrboľatej štartovacej čiary plnej jám a nástrah štartujeme. Veď sme chceli vyhrať voľby, aj vládnuť. Je na nás, aby sme sa popasovali. Slovensko slzám neverí. A kto sa bojí, nech nechodí do lesa. Na to, že sme ešte ani nepožiadali Národnú radu o podporu, tempo činnosti vlády nie je zlé. Hoci vláda bola menovaná len 25. októbra, teda len niečo viac ako 2 týždne späť, už sme aj pomerne veľa toho postíhali. Okrem toho, že som do úradu s výnimkou jedného uviedol všetkých členov vlády a mal som s nimi aj prvé pracovné stretnutia, urobili sme aj niekoľko rozhodnutí, ktoré by mali symbolizovať obsah a štýl našej práce. Navštívili sme región v Prešovskom kraji postihnutý zemetrasením a prijali prvé rozhodnutia o náhrade škôd. Predchádzajúca vláda poškodeným ľuďom a obciam nedala ani cent, ani ich nenavštívila. Padlo rozhodnutie, že v roku 2024 vyplatíme seniorom plnohodnotný 13. dôchodok a že do konca tohto roku dostanú ešte malý vianočný príspevok vo výške 150 eur. Absolútne jasne a konkrétne sme ukázali, že nebudeme Ukrajine doručovať zbrania a muníciu zo štátnych vojenských zásob. Na samite v Bruseli som definoval základné postoje Slovenska a tým potvrdil, že sa budeme uberať cestou suverénnej slovenskej zahraničnej politiky. Minister vnútra oprávnene začal robiť poriadok so všelijakými Čurilovcami a Hamranovcami. Napriek tomu, čo som teraz vymenoval a čo iné slovenské vlády nestihli za roky, napriek tomu, že všetci vidia trápenie sa opozície, ktorá má podľa všetkého doteraz povolebnú opicu, opäť nastupuje otvorene bez akéhokoľvek zakrývania mediálna soldateska. Je to skupina médií, v ktorej kľúčovú úlohu zohrávajú televízia Markíza, denníky SME a N a portál Aktuality. Ale žiaľ, potvrdzuje sa, že aj iné médiá, ktoré sa rozhodli od momentu vyhlásenia výsledkov volieb pokračovať v tom, čo proti nám robili roky. Či sme už boli v minulosti vo vláde alebo v opozícii. Najradšej by nám nasypali do kávy jed na potkanom. Tieto médiá nikdy nepovažovali Matoviča alebo Sulíka za politikov. Aj v roku 2020 ich iba použili ako nástroje, lebo tieto médiá sa už dávno rozhodli robiť namiesto žurnalistiky politiku. Samozrejme, bez akejkoľvek politickej zodpovednosti. V roku 2023 si takto našli ďalšieho sluhu, mladého Šimečku, ktorého si ochočili aj mimovládne organizácie. Predsa nie je možné, aby 28 zvolených poslancov za Progresívne Slovensko priamo spolupracovalo s mimovládkami, a to najmä tými, ktoré robili Smeru zle od rána do večera. Všimnite si, ako to od volieb 30. septembra funguje. Markíza, Smečko, Enko, Aktuality, ale bohužiaľ je napríklad Pravda, najskôr večer v elektronickej podobe a na obrazovke a potom ráno v tlačenej podobe dobre Šimečku pokefujú, že nič nerobí. A označia mu ciele novej vlády, na ktoré má cez deň zaútočiť. A o pár hodín na to už strapatý Šimečka, zjavne vytiahnutý práve z postele, opakuje na tlačovej konferencii ako papagaj pokyny médií. Dokonca by sme našli aj úplne rovnaké formulácie. Je to žalostný pohľad na túto časť slovenskej opozície, ak sa dostala do takejto ponižujúcej polohy vo vzťahu k médiám.
Média pochopili, že takto to asi nepôjde a že to nebude stačiť na novú vládu. Tak sa rozhodli ešte priamejšie vstúpiť do politického ringu a šíria proti novej vláde absurdnosti, nad ktorými sa pozastavuje každému zdravý rozum. Zoberiem si takú televíziu Markíza. Mal som si radšej ruky a nohy polámať, keď som ju išiel, tuším v roku 1998, ako mladý politik brániť. Vieme totiž, s kým máme dočinenia. Najmä so skupinou odutých a nafúkaných redaktorov a moderátorov, ktorí sa nevedia vopchať do kože a ktorí nemajú problém označiť tisíce ľudí protestujúcich pred prezidentským palácom za dezolátov. Televízia Markíza vidí, že na splnenie jej politických cieľov nebude postačovať ani zaspatý Šimečka, ani Sulík, ktorý je niekde na polceste na jeho ranč do Austrálie. Tak si vyhrnuli rukávy a začali páliť od boku ako Jesse James. Najskôr som to bral ako fór, keď hneď na prvej vláde, na ktorej sme riešili nevyhnutné personálne otázky, doslova pár hodín po našom vymenovaní, po mne vyblakoval redaktor Markízy, že prečo sme ešte neschválili bonifikáciu vysokých úrokov na hypotekárnych úveroch, ktorú sme naozaj pred voľbami prislúbili. Chcel som veriť, že ide o redaktora Markízy, ktorému tak isto kvôli vyšším mesačným splátkam horí pod zadkom. Ale keďže išlo známu tvár živočišného druhu, rýpavičník obyčajný mediálny, túto okolnosť som okamžite vypustil z hlavy. Potichu som si povedal, ty hlupák, do programu vlády bol zaradený bod, ktorý ukladal ministrovi financií predložiť varianty postupu pri pomoci ľuďom s hypotekárnymi úvermi. A minister naozaj predložil postup. Čo ideme robiť? A ja som hneď v deň schválenia tohto postupu na vláde verejnosť spoločne s Robertom Kaliňákom informoval cez príspevok na mojom Facebooku. A zase nič. Nie, že nič. Ten istý večer televízia Markíza v spravodajstve oznamuje, že žiadna bonifikácia nebude. Hoci sme niekoľko hodín predtým veľmi jasne o nej hovorili. Toto už vytočil aj smeráckých vlkov Erika Kaliňáka, Juraja Gedru, ktorí k tejto šialenosti Markízy urobili úspešné vystúpenie na sociálnych sieťach. Ale stále málo pre televíziu Markíza. Dnes v nedeľu, je diskusná relácia, do ktorej ja už nikdy nevstúpim, a ako lákadlo televízia Markíza opakovane vysiela reklamu na túto reláciu, v ktorej, dobre počúvajte, spochybňuje vládu, dvojtýždňovú vládu v súvislosti s plnením sľubov a ako príklad vyťahujú opäť hypotekárne úvery. Tá televízia Markíza, ktorá pred voľbami masívne informovala, že bonifikácia nie je potrebná, tá televízia teraz založila svoju politickú činnosť voči Smeru na útokoch, že sme do 2 týždňov bonifikáciu nezaviedli. Že im chýba bonifikácia, hoci ju považujú za nepotrebnú. Hoci ešte ani len parlament nemal kedy zasadnúť. A ten my na Markíza, ak to neviete, na prijímanie zákonov potrebujeme. No dobre. Poprvé je rozhodnuté, že ľuďom pomôžeme aj v roku 2023, hoci sme rátali, že až v roku 2024. V skrátenom legislatívnom konaní rozhodneme o bonuse za rok 2023 vo výške až do 1800 eur ľuďom, ktorým v priebehu tohto roku 2023 došli pozdravy od bank o výraznom náraste úrokov pri hypotekárnych úveroch. Ľudia si totiž brali úvery s úrokom 1%, teraz budú platiť 5%. Situácia nevyzerá stále dobre, lebo Európska centrálna banka stále potvrdzuje základnú úrokovú sadzbu na úrovni 4,5%. Po druhé, od roku 2024 to bude priame preplácanie časti vysokých úrokov štátom, tak ako sme avizovali pred voľbami. O príslušných zákonoch bude rokovať Národná rada v skrátenom konaní na svojom zasadnutí, ktoré bude po vyslovení dôvery vláde v termíne určenom predsedom Národnej rady. Ale to Markíze nestačí, lebo robí za opozíciu politiku a zlobu, lebo šíri nenávisť, lebo nevie prehltnúť, že prehrala voľby, lebo ona vo voľbách s nami bojovala. Takže aby bolo úplne jasné. Ja nie som pes, ktorý len tak nemohúcne šteká. Považujem televíziu Markíza, denník Gen, SME a Aktuality za nepriateľské médiá a v tomto duchu vydám pokyny na úrade vlády. Pozrieme sa na tých viac ako 26 miliónov eur, ktoré Markíza dostala od predchádzajúcej vlády a minimálne ministrom za stranu Smer Slovenská sociálna demokracia dám pokyn, ako majú pristupovať finančne k tejto televízii v nasledujúcom období. A samozrejme sa pozrieme na monopolné správanie sa Markízy na mediálnom trhu, ktoré dnes televízia predvádza v plnej nahote. Ak robia politiku, musia niesť aj zodpovednosť za svoju politickú činnosť. Peknú nedeľu, vážení priatelia.
Nezabudnite dať odber na náš kanál Politika Live. Buďte informovaní. Ide o Slovensko.